Je tu ďalší diel série Japonský s Jetim. Som v kapitole Hiragana 2. Jaru. Pravdepodobne noc. Joru. Yasai je zelenina. Yasai. A špinavý. Kitanai. Kitanai. Hoshi. Hoshi by mal byť... Alebo by malo byť chce. Amaj. Amaj je sladký. Ma. Ma. Du. Ru. Teraz ja. Ja. Ta. Ta. A ho. Ho. Kitanai. Špinavý. Ešte raz. Kitanai. Ma. To bolo, myslím, že toto. Ma. Potom tam máme ho. Ho. Mu. Mu. Te. To by malo byť toto. A ta. Ta. Perfektne.